Vítejte pri sledovaní správ 13. júlového dňa roku 2021. Obec Stará Pazova je nositeľkou Petrovdanskej charty obce Zvečanskosová Metochie, ktorá sa dostala za pomoc a rozvoj bratských vzťahov medzi dvoma lokálnymi samosprávami. Prijali ju predseda obce George Radinovič. Túto významnú odmenu pri oslave 30 rokov založenia obce Zvečan dostali aj eparchia Raško-Prizrenská, kancelária pre Kosovo a Metohiu vlády Srbska, podpredseda srbskej listiny Milan Radojičič, klinické stredisko Kosovská Mitrovica a akademik profesor dr. Zoran Krivokapič. Prezident Aleksandar Vučić bol vyhlásený za čestného občana tohto mesta. Doteraz toto uznanie dostali Novak Djokovič, Vladimír Putin, akademik Zoran Krivokapič, ale aj náš spoluobčan Jugoslav Kostič, pôvodom zo Zvečana. Na zajtra je zvolané 11. zasadnutie obecného parlamentu Stará Pazova. V rokovacom programe bude rozhodnutie o vypracovaní plánu podrobnej regulácie južnej komunálnej časti obce Stará Pazova, ako aj jednotlivých sídlisk, tiež finančné plány a rebilancie ustanovizní a podnikov, ktorých je zakladateľom obec. Ale výborníci budú rokovať aj o štatútoch miestnych spoločenstiev. Príslušníci dopravnej polície zastavili na území obcí India a Stará Pazova troch vodičov, ktorí riadili automobilom pod vplyvom alkoholu. V Indii zastavili 58-ročného muža na aute Fiat, ktorý mal v krvi 2,07 promile alkoholu v organizme. V Starej Pazove zase 33-ročnú ženu z Belehradu, ktorá bola v automobile značky Opel s 2,68 promila alkoholu. Taktiež dopravná polícia našla aj 24-ročného muža, ktorý jazdil autom Peugeot s 2,52 promile alkoholu v organizme. Všetkých troch nechali vytriezvieť sa a potom ich za násilenskú jazdu očakáva výsluch v patričnom priestupkovom súde. Apeluje sa na vodičov, aby neužívali alkohol, ak plánujú šoférovať, a aby dodržiavali dopravné pravidlá kvôli svojej, ale aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Na začiatku novej vlny epidémie krízový štáb ustarosťuje rýchle šírenie delta kmeňa koronavírusu a nedostatočný počet očkovaných občanov. Preto navrhujú aktívnejšiu kampaň zameranú na zvýšenie kolektívnej imunity s dôrazom na oslovenie mladšieho obyvateľstva. Okrem verejných osobností by sa do kampane mali zapojiť aj lekári, ktorí by popreli falošné informácie o víruse a vakcínach. Len tak zastavíme aktuálnu tendenciu zvyšovania počtu COVID pacientov. Podľa najnovšej bilancie v Srbsku pribudli 3 obete. 9383 bolo testovaných a 145 novonakazených. S cieľom zastaviť šírenie vírusu patričné orgány sprísňujú kontrolu rešpektovania aktuálnych protipandemických opatrení. Námestník ministra zdravotníctva pre inšpekčné práce Goran Stamenkovič spresnil, že všetky inšpekcie a komunálna polícia konajú kontrolu najmä v pohostinských objektoch, turistických strediskách, na miestach, kde sa konajú svadby a rôzne iné oslavy, ako aj vo vozidlách verejnej hromadnej dopravy. Prihliadajú predovšetkým na nosenie ochranných rúšok a dodržiavanie minimálnej vzdialenosti medzi ľuďmi. Prostredníctvom programu Môj prvý plat sa do 16. júna zamestnalo 576 ľudí. Vzhľadom na celkový počet zúčastnených, ktorých bolo 8453, nejde o veľký počet, no skúsenosť, ktorú tu nadobudli a ktorá je nevyhnutná pri ďalšom zamestnávaní, je veľmi významná. Preto bude vláda v tomto programe pokračovať. Sľúbila ministerka pre prácu Dária Kisičová-Tepavčevičová pri prezentácii výsledkov nového cyklu tohto programu, na ktorej bol aj predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš. Vo štvrtok 15. júla kvôli plánovaným elektroprácam bez elektriny zostanú spotrebitelia v Starej Pazove. V období od 8.30 do 10.30 ulice Svetozara Markoviča, Komenskova od čísel 26 a 13 do konca, potom Bratov Feldiových, Učiteľská ulica Vladimíra Hurbana od začiatku po uhol s ulicou Ferdu Kláčika. Spotrebitelia obytnej budovy vedľa námestia Slobody.
Od 11. po 13. hodinu bez elektrine budu ulice Cirila a Metoda Parna strana, a to od čísel 6 a 112, a neparna strana od čísel 5 až po 101, ulica Ferdu Kláčika od začiatku do uhla ulic Vladimíra Hurbana, Milosča Crňanského, ulica profesora Michala Filipa od začiatku po čísla 23, totiž 14. Zajtra znovu bude slnečno a veľmi teplo. Najnižšia teplota v rozpečí 17 až 25 stupňov a najvyššia dosiahne 36 až 39 stupňov vo viacerých mestách. Fúkať bude mierny južný a juhovýchodný vietor, v južnom Banáte zosilnený. V neskorých popoludnejších hodinách sa miestami zamračí a ojedinele sa vyskytnú krátkotrvajúce liejaky. Vo štvrtok ich možno očakávať v celom Srbsku. A vy ste sledovali správy. Vďaka vám za pozornosť.